Ahoj, tady Kristián z ateliéru Kompot. Mám spoustu zákaznic, které pletou samy a kolem sebe nemají nikoho, kdo by sdílel jejich vášeň pro klubíčka. A právě proto vznikl podcast Halo, tady ateliér Kompot. Rozhovory s lidmi z pletarského světa online a na dálku. Chci ukázat, že i online setkání dokáže dodat energii, inspirovat a pomoci proti samotě. Dnes tu mám hosta ze Slovenska, Ivanu, kterou můžete potkat i na vlněném festivalu v Olomouci. Ivana se věnuje práci s vlnou od začátku do konce. Vlnu přede, barví a samozřejmě také plete. Dnes si o tom s ní budeme všem povídat. Ivano, dobrý den. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Já jsem si vás hlavně pozval kvůli tomu, že taky jedete na vlněný festival a chtěl jsem se zeptat první otázku, na co se návštěvníci u vašeho stánku můžou těšit. No, v prvom rade hlavne na farbené pradienka, ktoré priemyselne sú spracované, ale chystám sa a rozhodla som sa na poslednú chvíľku nejaké tie pradienka aj vlastné upriasť, takže aj na mnou vlastné pradené výrobky. Ja, jestli jsem pochopil z vašich videí správně, vy už máte nějaké trhy za sebou? Zatiaľ len jeden. Bola som účastníčkou volalo sa to Priatky, bolo to v Zuberci v Múzeu slovenskej dediny, kde som bola pozvaná dievčatami z občianskeho združenia Naša vlna. A vlastne prvotne to bol účel tam priazd, takže som tam hlavne bola s kolovrátkom, ale mala som umožnené aj predávať. Já se zeptám, vy jste v jednom videu říkala takovou technickou věc ohledně pladeb. Že vlastně, když jdete do České republiky, tak jsou tam problémy s platbama přes QR kód. Můžete to vysvětlit návštěvníkům, kteří tam dojdou? Teraz, keď som bola vlastne minulý víkend v Ostrave, 28. februára, teda února, tak tam bola jedna slovenská predajkyňa, predávala plstené hračky, ale teraz zvieratka a plstené výrobky a vravela, že poďme to vyskúšať, lebo ona bola zo Slovenska, ja tiež, že či funguje QR kód a funguje naozaj, ak je Slovenská banka len pre slovenských, tí, ktorí majú tiež slovenský účet. Nedalo sa jej vôbec, ak tam bol poľský nejaký zákazník alebo český, neprechádzala platba na QR kód. Takže je lepší hotovost v tom případě, aby ty návštěvníci měli. Možno by bola možnosť ešte Revolut, len neviem, že či je to nejak rozšírené u vás v Českej republike. U nás to ešte veľmi nie je, veľa to z klientov nepozná, ale je to jedna z možností. Je to vlastne medzinárodný, ako keby fiktívny účet, netreba ho zakladať nikde v banke, ale príde vám normálne aj kreditka. Takže možno by aj táto bola možnosť, len neviem, či už do mesiaca to mnohí stihneme. No, já jsem se ještě chtěl zeptat, jak se těšíš, nebo jak se těšíte celkově na tu akci? Jako co od toho očekáváte? Minenko, najviac sa teším na tú atmosféru, že stretnem rovnako a bez urážky postihnutých ľudí, ako som ja. Že si pokecám s ľuďmi, ktorí mi budú rozumieť každé jedno slovo, či viac menej odborné, alebo úplne laické. Na tú atmosféru, na tie rozžiarené očká všetkých tých zákazníkov. Samozrejme sa teším na všetkých predajcov, ktorí tam budeme. Na vás, na Woolpoint, na vlnené sestry, ktoré som ešte nikdy nestretla, náladu z vlneného přadínka, no naozaj na všetkých, samozrejme aj na ostatných, ktorí tvoria a sú menej známi, ja neviem, Etwool, ktorých som ja prvýkrát videla teraz v Ostrave a na všetkých účastníkov bude to úplne pecka. Tá atmosféra tam bude podľa mňa geniálna. Nevíte, vy jste jediná ze Slovenska, kdo jede, nebo vás jede víc na ten vlněný festival do Olomouce? Viem ešte o Two Ships, to je Katka, ktorá je vlastne, stojí si za e-shopom, ktorá dováža na Slovensko aj zahraničné rôzne priadze, aj zmesové, aj čisto vlnené. A myslím, že už sme len, ešte tam bude Vulento, Lenka, ona je zase z východného Slovenska. Neviem, nepamätám si veľmi, že či ešte niekto, ale myslím, že nás tam bude viac. Tady v České republice my tu pletařskou komunitu máme docela velkou. I se tak různě setkáváme, máme ty Jana shopy, který objíždíme, vždycky je tam skvělá parta. Chtěl bych se zeptat, vy na Slovensku to máte jaké? Já jsem si všiml, že vy děláte, nebo takhle, já to obejdu a zeptám se, co to je chatovice?
Naša chatovica, ktorá sa bude konať teraz v apríli, je vlastne akcia, ktorú robíme len tak kamarátky, ktoré sme tu v klube šikovných rúk z Bojníc. Vymyslela to vlastne naša taká my sme si ju zvolili za vedúcu, Majka Farkašová, ktorá povedala, že poďme si na víkend oddychnúť od všetkých všedných povinností, od všetkých požiadaviek na nás, od manželov, od detí, od práce. A poďme tam zavolať aj všetkých ostatných, ktorí majú rovnako radi ručné práce ako my. A nie je to len o pletení, budeme tam mať paličkárku, možno príde aj pani, ktorá frigolitkuje. Takže ideme si na víkend oddychnúť, zdrhnúť z vlastných domovov a vypnúť. A chatovice je teda slovo od slova chata, teda zřejmě, jakože bude tam nějaké ubytování, tam bude. Áno, budeme v jednom hoteli, kde máme poskytnuté ubytovanie a spolu aj so stravou. Takže ta komunita u vás teda funguje? Chápu to správně? Ja si myslím, že funguje, len nie je tak veľmi vyhlasovaná možno, alebo tak na očiach ako tá česká. U vás je to tak krajšie podľa mňa, tak rozbehnutejšie, že sa naozaj stretávajú pletiari, pletiarky, kreatívni ľudia častejšie ako u nás. Konkrétne v mojom okolí sa stretávajú 3 skupiny, o ktorých viem, to je jedna naša, každý pondelok po obede o 4:00. Stretajú sa dievčatá ešte z vedľajšieho mesta, teda okresného z Prievidze. No a čo máme tak ešte po ruke, tak je vlastne pletací jeden deň v mesiaci v Turci, ktorý vlastne sprostredkovala zase jedna naša kamarátka, volá sa Babeta. A ona sa vlastne v Košťanoch nad Turcom tiež stretáva, ale naozaj je nás tam možno nejakých 10-12. Ním to nejaké hromadné. Viem, že u vás v Českej republike tých stretnutí, teda tých ľudí na tom stretnutí môže byť aj, ja neviem, 20-30. Videla som aspoň Peťa z Peťakny, teda točí riadne stretnutia. Já sleduju váš kanál, který se jmenuje Iva B. Kreativ a na mě působíte velmi jako kreativní osoba. A jste ten typ člověka, který jako co jde, to chce zkusit jako v životě, jakože si projít všema těma ručníma pracema, který jdou? Veru, pravda, áno. Začínala som, neviem, možno ešte ako dieťa, to ma naučila stará mama, jedna, druhá háčkovať, druhá štrikovať. Prešla som si rôznymi výrobkami z papiera, ručným pletením z papiera, quilling, a potom postupne, ako sme už mali deti, tak som samozrejme ich chcela poobliekať, takže som zobrala do ruky háčik znovu. Ja som mala takú veľkú pauzu počas strednej a vysokej školy a potom som začala štrikovať, lebo to háčkované napríklad sveter mi prišiel deravý, takže že veľké diery, takže to. No a potom som už k tomu tak nejak pridala vlna, dostala som sa k surovému rúnu a už to šlo a už som na vlne a už sa nedá s nej zviesť. Áno, všetky možné rôzne ručné práce sú mojim veľkým lákadlom a vlastne teraz najbližšie, čo sa chystám, tak je to paličkovanie. To som v živote v ruke nemala, videla som, ako sa krásne na tom dá tvoriť a to ma teraz, dúfam, čaká úspešne. Já když jsem si projížděl váš Instagram, tak vy tam máte vlastně ještě ze starších let různý výrobky, třeba ze stužek, věnečky. To je vlastne ten quilling, áno. A tou cestou, jak to, že vyhrála teda nakonec ta vlna? Neviem. Neviem. To nejak, mi to nejak tak asi prirastlo k srdcu. Hlavne sa mi na tom celom páči, že by sme mohli mať šancu vlne dať druhý život, druhý dých. Že by tie ovečky, ktoré to majú ako prirodzenú súčasť svojho života a strihané byť musia, by sme im možno uľahčili život aj všetkým okolo nás. A nie je to len o nás, o pletiároch alebo spracovateľoch tej vlny, ale je to široká téma. To na strihaní ovci sú závislí tí, ktorí ich chovajú. Ak Taliani chcú jahniatka, neviem, ako sa povie po česky, jehne, asi? Jehne, áno. Takže ak chcú slovenské jahniatka, musia mať ovečky. Ak ovečky, tak musia byť strihané. A tým pádom tí, ktorí tie ovečky chovajú, majú problém tú vlnu vôbec nejak zlikvidovať. Platia kafilérke za to, že ju môžu zdať spáliť a je to strašná škoda. Je to obrovská škoda, že sa tak krásny produkt prírody ničí len preto, lebo s tým nemáme kto čo spraviť. A myslím, že je celkom fajn začať od jednotlivca. Keď začneme každý aspoň trochu a bude nás dosť, tak nakoniec to bude veľká paráda. No mi se zdá, že u vás na Slovensku ta tradice zpracování vlny se víc jako vrací než u nás.
Jo, že možná je to i tou tradicí jako celkově, takže teďka ty zpracovatelé vln se tam docela rodí jako houby po dešti, což u nás v České republice tak úplně není, si myslím. Já se zeptám na pletení jako takové, jako koníček a to háčkování. Je to koníček jako od malička, anebo to přišlo až potom jako s těma zkušenostmi a s tím zkoušením těch různých koníčků? No, začala som teda v tých nejakých 12 rokoch, to som tak nejak počas letných prázdnin nemala čo robiť, tak starka dala ihlice na tu máš a skús to, šlo to. Potom bola veľmi dlho pauza, neviem prečo. Neviem, stredná škola, asi som bola taký bifľoš. Potom vysoká škola, tam na to vôbec nebolo pomyslenie nejak a vrátila som sa k tomu, lebo som sa nudila a nebavilo ma mať stále v ruke telefón a telka a stále nejaký seriál a prišlo mi také vymývanie vlastného mozgu a v rámci mojej profesie, kde pracujem intenzívne s ľuďmi, tak to je neskutočný antistres pre mňa a relax. Takže som sa intenzívne vrátila len v rámci koníčku a pletiem len pre seba, pre svoju rodinu, svojich blízkych. Pamatujete si na první háčkovaný nebo pletený výrobek, u kterého jste si řekla, to je ono a jako je to taková ta hrdost, kterou jste začala nosit jako s radostí před světem? Úplne prvý sveter, taký, ktorý si fakt pamätám, tak je ešte, keď som mala tých 12, 13, možno 14 rokov, ešte v puberte, bol zo strašného akrylu. Strašne si pamätám, že sa z neho strašne zle plietlo. Bol taký nopkatý, ale zvláštne, také dve vlákna spletené dokopy, bolo to strašne ťažké a vyzeral, ako keby to bol pre tehotnú. Čiže taká oversize, 3-krát väčšia veľkosť, ale bola som na ňo neskutočne hrdá, dala som si k nemu opasok a nosila som ho, dokým sa nejak niekde vyparil, neviem. A nikde skončil, možno mama to už nevedela vydržať a vyhodila ho. Já se zeptám na ten kanál, co vás vedlo k tomu vlastně jít z kůží na trh a ukazovat ty svoje pletené výrobky, rady, protože tam ukazujete různé rady, jak se starat o vlnu, jaký jsou vlny, jak barvíte vlnu. Tak co vás jako k tomu vedlo? Prvý popud som mala vlastne tým, že som začala sledovať tieto videá vaše všetkých ostatných, ktorí už predo mnou začali točiť podcasty. S tým, že ja chcem ukázať, že čo robím, pretože som tu bola sama a ja som ešte nepoznala ani dievčatá od nás z klubu šikovných rúk tu v Bojniciach. Čiže vlastne som tu bola úplne sama a nikto o mňa nezakopol, že vlastne niečo tvorím. Tak som si povedala, že keď to dokážu ostatní, tak prečo nie ja? A už keď som začala natáčať o tom, že čo pletiem alebo tvorím a videla som ručne farbené pliadze, vrajím, wow, ja si chcem spraviť takú a nikde som takú farbu nevidela u ostatných, že by som si ju kúpila, no tak to idem skúsiť. No a keďže kreatívny človek, nebolo tomu veľa treba, tak som objednala prvé farby, možno nejaké 4 základné, 10 pradienok a už som bola proste v tom. No a už keď farbiť, tak som si povedala, že farbenie alebo technik je veľa a nevedela som ich na internete sama nájsť, že ako všelijako farbiť. Priznám sa, že technicky som trošku antitalent a ja na tom proste googliť veľmi neviem veľmi zahraničné reči, čiže po anglicky ešte ako tak, nemecké si už neprečítam, tak som si aspoň podľa toho, čo som si napozerala, povedala, že ak bude chcieť niekto iný farbiť, tak nech má aspoň trošku taký pohľad do toho farbenia, že ako by to všelijako šlo a preto som vlastne začala točiť aj tie techniky farbenia. Když se bavíme o tom barvení, kde můžou zákazníci koupit vaši přízmy? Máte nějaký prodejní kanál, třeba přes Facebook? Len cez Facebook zatiaľ. Takže máte nějakou skupinu nebo stránku? Mám vlastnú skupinu, volá sa Vlnenie z Ivabe a tam vlastne raz za čas tie svoje pradienka tam vložím. Nefarbím nejak húfne nejakých veľkých objemoch, nemám na to priestor a bohužiaľ nemám na to čas. Ja by som veľmi rada bola vo vašom štádiu, že vaša práca sa vám stala koničkom a ateliér prácou, ale zatiaľ to ešte nie je reálne, takže postupne pomalinky, naozaj som malý kreatívny tvorca. Já bych se ještě pobavil o té vlně, protože vy tu vlnu vlastně i máte kolovrátek a i si vlastně předete vlastní příze. Jak se k tomu člověku dostane? To jste někde viděla, nebo řekla jste si, chtěla bych to zkusit? Protože mě třeba osobně to přijde jako strašně uklidňující a myslím si, že to může být takovej ten antistresová věc jako koníček, ale nejsem si úplně jistý, protože jsem to nikdy nezkoušel osobně, jestli je na to potřeba jako soustředění, anebo ten člověk u toho jako opravdu může vypnout. Dostala som sa k tomu vlastne tak, že som
Ako náhle sa ku mne dostala prvá surová vlna a musela som ju teda oprať a usúšiť a teraz čo s tým ďalej, tak som si objednala najskôr elektrickú česačku, bude to trošku tak dlhšie rozstávanie. Elektrickú česačku na to, aby som vôbec mala čo priasť, to je základné, preto vyčesať. Čiže prvé boli hrebenie a potom išla elektrická česačka. No a keďže som to mala všetko ako amatér, tak som si povedala, že si zaplatím kurz spracovania vlny, kde súčasťou bolo aj pradenie. A u vás na Slovensku ten kurz, ešte vám do toho skočím? Áno. Aha, okay. Áno. Organizujú ich dievčatá z občianskeho združenia Naša vlna, ktorých som už spomínala. Robia ich 3-krát do roka pri Novom Meste nad Váhom, pri Zvolenie a v Zuberci. Zuberec je na Orave, skoro na poľských hraniciach. A ja som si vzhľadom na moje pracovné vyťaženia tak vybrala teda Zuberec, ktorý sa konal v listopadu, v novembri. A tam vlastne nám dievčatá ukázali od začiatku, od prania, sušenia, pradenia, česania a mali tam teda aj kolovrátky vretienka, čiže vřetánko, na to nás naučili rovnako, to bolo prvé a až potom sa dostali vlastne ku kolovrátku. A tam som sa vlastne dostala k tomu know-how, ako vôbec na to. A k druhej časti otázky, či je to upokojujúce, je. Ale najskôr to treba vedieť, najskôr to treba mať v ruke, treba veľa hodín mať odšlapaných na kolovrátku, ale ako náhle do toho príde človek, že ho to baví a vie ten princíp, kedy, čo, ako opraviť, keď sa veľmi nedarí, lebo to je veľmi často zo začiatku, že ten úspech neprichádza hneď. Tak v tej chvíli, keď na to prídete, tak už si pozrite pritom aj seriál úplne v pohode, bez toho, aby ste sa museli pozerať. Já se malinko vrátím k té česačce. Ta česačka teda zřejmě bude krok před ježišmarja. Když si kupujete vlnu, tak ho máte v česance. Takže vlastně to bude krok před tím. Takže vy máte opravdu surovou vlnu, kterou vy si jako vyčešete do toho česance a pak to předete, jestli to chápu správně. Správně. A ten česanec se dá vlastně obarvit a pak ta příze může být teda vlastně obarvená tím a nemusí. Každá vecka má svoju farbu, čiže nemusí prejsť farbením. Môže to byť kľudne aj nefarbené, len opraté a vyčesané. Ale áno, dá sa, ale farbenie môže prísť v hoci ktorej fáze. Môžete farbiť kľudne aj tú surovú vlnu. Ak sa na to dáte, len to nie je celkom čistotné. Čiže najčastejšie sa farbí opraté, usušené rúno, alebo potom vyčesané, že už je vyčesané do česanca a ten česanec sa zafarbí. Máte nějaký oblíbený materiál, který jako zpracováváte na tom kolovrátku a pak následně jako pletete? Je to ta slovenská vlna, nebo máte i nějaký příměse do toho? Zatiaľ, čo som spracovávala ja, tak bola teda slovenská vlna od značky Mokoša. To sú vlastne tie dievčatá za tom občianskym združením Naša vlna. A oni majú slovenské plemena. Čiže je tam Suffolk, je tam Merino, ale najradšej spriadam Merino, pretože je to úplne také, nie je také máslové ako to priemyselne spracované, ktoré poznáme, ktoré je skobičkované a je teda normálne zakupiteľné. Je to trošku drsnejšie, ale v konečnom dôsledku po upradení nepichá, kvalitu má tú istú ako to kupované. Takže od vlnárskej manufaktúry som si kúpila, a to je naozaj veľká krabica, 10 kg česanca z Merina a to teraz je teda mojou hlavnou úlohou, kterou mám spriasť. Tak oni celkově zákazníci moc nevidí, že vlastně jako merino, který není zpracovaný chemicky, jakože superwash, tak ono vlastně je takový hrubější, ne jako hrubý, ale je to taková jako kdyby jemná vlna. A mně se to docela líbí, jako mám rád ten materiál, když je to merino takový to surový, ne super jemný. To merino hlavně záleží od toho, aj v akom pásme tá ovečka žije. Totiž to merino máme od nejakých 20 mikronov, čo sa týka hrúbky toho jednotlivého chlpu. A máme ho, myslím, že ešte aj 16 mikronové. Čiže to 16 je naozaj mekulinké, naozaj ako vata. To 20 mikronové stále nepichá, ale je hrubšie už na pohmat, že je naozaj také drsnejšie, také naturálnejšie. Ale kvalitu má stále rovnakú tá vlna ako aj valaška. Tá je naozaj hryzavá, pichavá, ale stále sa s nej dá pekne upriasť. Keď sa to zmieša, že si spravíte zmesovú nejakú, teda ten česanec sám, tak dá sa pracovať so všetkým, ale potom to treba vedieť aj použiť na danú vec. Z merina by som si nespravila z ručne česaného v živote alebo pradeného ponožky, lebo za 2 dní ich máte zodraté, to naozaj nedá.
Ale z valašky úplne v pohode, z valašky sa robili kedysi kapce, neviem, ako sa to povie po česky. Vůbec nevím, co ale to je za... takéto, Nevím, co to je za slovo vůbec. Čo nosia valasy. Jo, rozumím. Tak to robili z valašky. Proste je to naozaj slovensko-české plemeno odolné, z ktorého urobíte čiapku, ktorá hryzie, urobíte sveter, ktorý hryzie, ale v ponožky z valašky sú úplne topka. Úplne super akupresúrne. Parádny materiál na ponožky. Když jsme u těch bot, tak já jsem ve vašem videu viděl, že vy jste dělala takový hrozný trend, co teďka je, a to jsou vlastně papuče ze 100% vlny, který se sráží v pračce. Je to teďka velký trend. Moji zákazníci, když jsem se s nimi o tom bavil, tak kolikrát jim to úplně nevyšlo. Jo, jakože buď to málo sražený, nebo hodně sražený. Máte nějaký tip pro ně, jako když jste rozkoušela, jak jako postupovat, aby tu velikost jako odhadli to sražení jako správný potom? Priznám sa, že to bol ohromný adrenalín. Keď sa človek snaží neplstiť, nechcete mať zaplstené veci a teraz cieľene to idete urobiť niečomu, čomu ste sa venovali niekoľko hodín. Tip, čo sa týka návodu, ak si ho niekto kúpi, čo by bolo fajn, to urobí veľmi dobre, že ten návod zakúpi a urobí ho presne, ale fakt na milimeter presne urobí ten základ. A potom to v mojom prípade 3-krát hodí na hodinu do pračky. Ja som musela prať 3-krát, naozaj 2-krát sa nezmrštili tak, ako sme potrebovali. A potom som zvyšila teplotu. Myslím, že ak má niekto pračku, v ktorej má program na 2 hodiny a 60 stupňov, nič nepokazí. Kľudne to tak môže spraviť. Ja som si ešte preventívne každú tú papuču dala zvlášť do obliečky na vankúš, aby sa mi nespustili dokopy. Toho som sa bála, že sa to tak nejak polepí, ale myslím, že ani to sa nestane. Tá priadza, z ktorej som to robila ja, je Drops Snow a naozaj plstí krásne. A netreba sa báť. Proste dodržte návod, je napísaný geniálně. Já se vrátím k tomu návodu, kde ho zakoupí sledující, kdo to chtěl dělat. Ja som si ho našla na Ravelry, normálne pod názvom Sailor Slippers, ako námornické papučky. Oni ty papuče, když se pletou, tak jsou opravdu jako velké. Oni mají snad 50 cm, jestli se nepletu. A ta spotřeba tam je zhruba nějakých, jestli jsem to pochopil, 300 gramů presne. Na obě. Na obidve spolu, ano. Jo, tak je to správně. 6 kobiek, 150 gramů, ano. Já jsem se ještě bavil s jednou zákaznicí, která to dělala a která je srazila hodně, ale říkala, že to potom jako celkem jde vytáhnout jako do větší velikosti. Tím je to mokré. Keď to uschne, je to betón. Kým je to mokré, tak to viete natiahnuť. Ja som prietla deťom veľkosť 38 a 37 a ja mám 40-41 nohu a mokré som ich natiahla na svoju nohu. Čiže áno, dá sa tie dve čísla s tým niečo robiť. Čiže ak má niekto naozaj problém, že sa to zrazilo veľmi, ešte rýchlo zamokrá ponaťahovať a nadať na svoju nohu alebo na nejaké kopyto, na niečo, čo udrží tú vzdialenosť. A pro děti asi použít ty latexové tečky na spodek, aby děti neklouzaly. To je mega šmykľavé, ale im sa to páči. Zo začiatku to bolo fajn. Máme dlhú 10-metrovú chodbu, takže sme mali pomaly klozisko, áno. Vy vždycky ve videu ukazujete svoje výrobky, teďka jste nám naposledy ukazovala svetr, který byl vyplétaný, ale i vyšívaný, protože v nějakých prázdných místech jste to dovyšívala. Jaký máte oblíbený jako výrobek? Jsou to ty svetry nebo jsou to nějaké doplňky spíš? Na pletení, myslím. Najobľúbenejšie moje pletenie sú pulóvre, že nie sú na gombiky, ale takto v kuse. To pletím asi najradšej a potom ponožky. Sezónne aj čiapky, ale tak teda tých už majú deti toľko, že už to nestíhajú nosiť a už majú svoje obľúbené, takže to už veľmi nie. Ale na leto, jasné, letné trička, ale sveter, teda pullover je môj najobľúbenejší asi projekt. Když se dívám na vaše videa, tak mně připadne, že vy vlastně jako upletete něco, jako cokoliv. Je něco, nějaká jako další meta, kterou byste chtěla jako pokusit v tom pletařském světě, jako aby vás to posunulo dál, nebo opravdu dle mého upletete skoro všechno? Ešte zatiaľ nie som úplne v štádiu, že upletiem úplne všetko, aspoň si to myslím. Podľa návodu pravdepodobne by som uprietla už hocičo, ale sú stále techniky, s ktorými som buď ešte nebola v kontakte vôbec, že som to neskúsila. A stále zistujem, že každý jeden môj projekt je nejaká novinka, napríklad naposledy to vyšívanie, alebo teda plstenie.
Malinko, veľmi málo. Robím brioš, čiže v tom sa ešte trošku topím, že naozaj nerozumiem briošu dookola ešte ako tak, ale brioš tam a naspäť, tak to je ešte pre mňa španielská dedina. A veľmi by som chcela sama seba presvedčiť o pletení šatiek, šálov, nákrčníkov. To je pre mňa zatiaľ taká neprebádaná voda, nemám to v obľúbe. Šatku som si robila až jednu len preto, aby som to skúsila a odtedy stále žiadnu. Tak to já mám zase radši ty doplňky, protože jsou jako rychlejší než ty svetry. Já jsem se chtěl zeptat ještě na ty svetry. Máte radši příze, které jsou jako měkčí ve stylu merino, jako měkké merino, anebo radši dáváte přednost těm rustikálnějším vlnám? Napriek tomu, že pradiem rustikálne vlny, radšej uprednostňujem tie jemnejšie. Mám dve malé deti, ich rys je úplne všetko, takže pre nich naozaj musím vyberať to jemnejšie, ale nemám problém upliesť aj niečo z rustikálnej, ale zatiaľ mojou prioritou sú tie mäkké. Já mám spoustu zákaznic, které teprve začínají plést, protože objevili svět pletení a pletli kdysi jako malé a vrací se po letech a spousta jako to chce vzdát, jo, jakože já jim vždycky říkám, že se musí vyplést, jo, že vlastně musí plést, aby ty očka měly jako rovné, prostě jako stejné. Co by byla taková jako univerzální rada pro ty začínající pletaře a pletařky, aby u toho zůstali, aby se jako nevzdali? Nevzdať to, ak to naozaj vás baví, tak to, že sa niečo nepodarí, nie ste jediný. Každému jednému sa niečo nám nepodarí. A nie je to len v pletení, to je v celom živote. Ak to vzdáme teraz na začiatku, keď máme šancu naberať nové informácie, tak potom na čo vôbec začínať. Ale ak niekto naozaj veľmi chce a bude to skúšať, pretože to je len o skúsenostiach. Ja pletiem intenzívne 8 rokov, naozaj, čo som sa vrátila teda k pleteniu a ešte stále páram. Stále mám zlý počet očiek, ale už si hovorím, že tak chýba mi očko, no tak ho tam nahodím. Mám ho navyše, no tak ho spletiem. Niekde, kde to nebude vidno, pod pazuchou, na boku. Proste nerobiť z toho nejakú atomovú fyziku. Je to pletenie, je to koníček, ktorý nás má baviť, ktorý nám má niečo dať. A to je hlavne relax, pocit dobrej odvedenej práce, z toho, že sa niekto teší, že veci naše môže nosiť, alebo no nemyslím si, že by to mali vzdať len preto, lebo sa práve teraz niečo nepodarilo. Vy si vzpomenete na nějaký kousek, který se vám opravdu jako nepovedl a nevzdala jste to a potom jste to zkusila znovu a povedlo se to? Plietla som jeden sveter, ktorý som plietla 5-krát. Najprv bolo okolo krku veľmi úzke, potom to bolo veľmi široké. Potom som sa pomýlila v počte očiek, potom som zle oddelila rukávy, potom som mala 5-krát raglán, čiže ja som 5-krát párala jeden sveter. Když se bavíme... Trvalo mi to asi 2 týždne, kým som sa potom na tú 6. verziu pustila, vrajím, dobre, a už idem na to, mám 2-týždňovú pauzu a potom som to už dala. Stačí len asi trošku odstup a neprežívať to. Když se bavíme o tom pletení těch svetrů a nepovedených, když si koupíte nějaký nový návod a je úplně nový, pletete ho přesně podle toho návodu, nebo už víte, co musíte pro sebe upravit? Záleží od toho, ak sa bavíme napríklad o pulovri, ktorý je vypletaný, tak sa držím návodu, dokým je výplet. Ako náhle idem robiť hladké telo alebo pokračovať už len v tele, tak si ho robím podľa seba. Ja tých úprav ale veľa nerobím, nemám potrebu robiť nejaké skrátené riadky, ani ich veľmi nemám rada, mne to tu potom celé tak odstáva zvláštne, takže to vynechávam určite, skrátené riadky z pleteniny, akékoľvek a rukávy si robím po svojom a ten zvyšok tela. Tam, kde je krajka, dodržiavam presne podľa návodu, keď je výplet, dodržiavam podľa návodu, ale ten zvyšok už potom si idem freestyle. Já si myslím, že to je dobře, že ty stejně jako ušití lidi si musí upravit střih tak, aby jim seděl, tak ten návod vlastně nemůže slušet nebo sedět úplně každému. Takže je dobře, když se člověk naučí plést a ty věci si sám upravuje, potom to lépe sedí a jsou spokojnější i s tím výrobkem. Ja by som ešte dala jednu radu, čo sa týka návodov. Ak si ich hľadáte niekde na Ravelry napríklad, kde je teda naozaj meka naša pletárska a je tam strašne veľa upletených projektov, tak si pozrite fotky z upletených projektov. Sú tam rôzne typy postav, ženy malé, veľké, staré, mladé a podľa toho vlastne zistíte, nechcem uraziť tým staré, ale teda sú tam aj tínedžeri, sú tam aj teda pani v rokoch.
Podľa toho si aspoň ja určujem, či sa mi ten projekt hodí alebo nie. Ak má niekto postavu podobnú ako ja a jemu ten projekt slúši, tak potom predpokladám, že bude slúšiť aj mne. Ak je to, že sa to mne na oko na tej dotyčnej osobe nepáči, tak tým pádom to potom nepletiem. Nerobím veci len preto, lebo je to práve trendy a práve teraz sa to nosí. Robím to vtedy, keď sa to mne páči a naozaj uvážim, že sa to hodí na moju postavu. Ono na tom Ravelry je dobrý to, že vidějí ten výrobek v různých barevných obdobách, že tam je vlastně upletený jeden svetr a vidí ho ve všech možných barvách a opravdu si můžou vybrat i tu kombinaci, že to vidějí tak, jak v různých, jak to lidé upletou. Chci se zeptat, máte nějaké oblíbené barvy, anebo jste otevřená jako vlastně jako všemu? Myslím pro vás jako na nošení. Ja som taká druhá vaša Peťa. Milujem rúžovú a fialovú, milujem trblietkavé veci, keď ich veľa nenosím. Ale rúžová, magenta alebo vaša vesmírna rúžová, tak to je top. To je moja obľúbená farba, čo sa týka asi všetkých možných doplnkov. I keď sveter asi taký krikavo-rúžový ešte nemám, mne to vždy znárodní dcéra. Takže keď vidí, že robím niečo rúžové, je to automaticky pre ňu. Ale z rúžovej robím veľmi rada a rúžovú aj veľmi rada farbím. A potom čierna, to je taký môj základ. A potom také neutrálky, maslová. Snažím sa samu seba teda nejak, že by som tie farby začala nosiť aj iné, takže teraz som najnovšie si spravila fialovo, oranžovo, zelený, so sivou v kombinácii. Farby mám rada všetky, okrem veľmi neuprednostňujem modrú, i keď z modrej veľa pletiem, pretože mám syna, čiže modrú zase uprednostňuje on, ale samú pre seba neutrálky, rúžová, čierna. To sú také moje obľúbené farby. Paradoxně modrá je nejoblíbenější barva vůbec na světě, jakože celkově mezi lidima cokoliv je modrýho, tak to se hned prodá. Takže máte pocit, že vás ty barvy, když si vezmete jako barevnější svetr, že vás to i nabíjí jako energii ten den? Myslím, že ano. Já si myslím, že to tak působí. A když se zeptám na vaše barvení. Zdá se mi, že to dáváte i do těch svých psadínek, že? Ty barevný výraznější tóny. Myslím, že my dvaja farbíme podobne. Nechcem povedať rovnako, lebo to nefarbí nikto, ani vy jeden deň a druhý deň, to nie je rovnaké, ale myslím, že náš štýl je taký podobný, že sme taký trošku crazy, farebný, neonkový. Ja som pozerala práve včera váš podcast a hovorili ste o tom, že každý máme svoj štýl a každý máme teda nejakú preferenciu v tom farbení. A ja by som strašne, a to je ďalšia moja meta, ako mám v pletení mety, tak mám aj vo farbení, chcela také tie pritlmené zemité farby. Nejde to. Nejde. Ja sa vždy na to nastavím, že by som tak chcela nafarbiť niečo, aspoň to skúsiť. Nejde. Pre mňa sú naozaj tie intenzívne, farebné, síte farby, také tie obľúbené a pri tomto farbení si oddychnem a to ma tak nabije tou energiou. Čiže nutiť sa asi rovnako ako do toho pletenia, ani do toho farbenia nemá žiadny význam. Já jsem hrozně rád, že tu mám člověka, který taky barví v barvířsku, ještě k tomu ze Slovenska, která má podobný styl, protože tím vlastně můžeme ukázat, že to místo je tady pro každýho. Že opravdu může barvit každý a každý si může najít to svoje místo a i dva lidi, kteří dělají v uvozovkách totožnou práci, tak si můžou o tom povykládat a může to být úplně v pohodě. A jsem za to moc rád. Ja si myslím, že mať monopol nie vždy je výhra, pretože si neviete odhadnúť cenu svoje potom roboty alebo práce. Mať konkurenciu je zdravé. To, že nás je viac, je výborné, pretože sa viem inšpirovať. Toto je super na tom s Lurexom, toto je super dať to na moher, toto už sa mi tak nepáči a viem sa aj sama inšpirovať prácou druhého človeka. A tak, ako som sa inšpirovala na začiatku, že keď som vôbec začala farbiť, tak to tiež nebolo z mojej hlavy, ale rovnako som si napozerala ostatných, možno aj zahraničných. Moja obľúbená farbiarka je z Ameriky, podľa ktorej farbím, alebo teda bola mojou inšpiráciou na začiatku. Keď ste začali farbiť platienka, vy, tak si to je moja krvná skupina, paráda. A nemyslím si, že by sme sa mali nejakým spôsobom ten konkurenčný boj tu hrotiť a nejak nekomunikovať, alebo ja neviem si ani predstaviť, že by sme si začali na seba navzájom nejak si tu robiť zle. Ako nemám na to žiadny dôvod, tak ako máte vy svoju klientelu, tak mám svoju klientelu ja, tak ako si kúpi pradienko niekto od vás, kúpi si ho odo mňa. Všetko je len o tom, čo sa komu páči práve v tej chvíli a je to všetko v poriadku. Já mám stejný názor, že místo je tu opravdu pro každýho a ta inspirace je vlastně o tom, že všechno už v dnešní době bylo vymyšleno. A ta inspirace je opravdu o tom, že někde si vezmu inspiraci a snažím se to posunout, abych tam dal něco ze sebe a tím pádem to ještě obohatím. Jo. Takže
Jsem Ak to rád, že môžem jsem... prirovnať v hudbe, tak vezmite si, koľko máme na svete pesničiek. A pritom je to 8 tónov, že? To je vypovedné asi za všetko. Proste je to 8 tónov. A my máme vlnu, vlastně, jenom vlnu. No, presne tak, my máme vlnu, máme trošku viacej plemien a máme trošku viacej farieb, než je to v tej hudbe, ale je to presne o tom. Nakombinujeme to každý jedinečne a buďme spolu v jednej komunite jednoducho iba šťastní, to je celé. Ivo, já mám na vás poslední otázku. Čím si děláte radost? Spánkom, prádením, pletením, ručnými prácami a časom s rodinou. A kafe. Kafe. Jo. No. Já vám moc děkuju za tento rozhovor a moc se na vás těším v Olomouci na festivalu a určitě za váma dojdu se pozdravit. Moc krát vám děkuju, mějte se hezky. Ďakujem za pozvanie, dovidenia. Děkuji, že jste si dnešní díl poslechli. Pokud se vám líbil, budu rád, když dáte odběr a zůstaneme tak spolu i u dalších rozhovorů. Mějte se krásně a těším se u další epizody podcastu. Halo, tady Ateliér Kompot.